Ty kokos. Ježiš. Ježiš. To je tak krásne, to není možné. Z celého sa ťa vítam na novú videjku. Nemôžem to zdvihnúť na zadne, lebo za nami sú policajti, pred nami sú dvaja policajti, to znamená, že už traja. Dneska je strašne veľa policajtov, ale dneska je špeciálny deň, pretože dneska sme tu s Ultra Beachkom, nie, Storm Beachkom, to je ešte väčšie ako Ultra Beachko, čo ti šibe, strašná krása. Masaker to vyzerá, tam sú policajti, nebudem to zdvíhať, nebudeme trigrovať úplne zbytočne a červená, takže brzdíme. Wow, cikokos, to je obrovitánsky bike, to není možné. Kokso, ale ten zvuk jak vysavač. Nie, festko, dobre, ty kokos. Priamo? Nie, tam sú dobre. Tak ty máš menší problém, ja mám väčší, ale dokým to neznie na zadne, nič by mi nemali. Uvidíme, bude dneska konflikto. Priamo za nami sú policajti a je normálne vo mne sa klepe strach, more. Začína to byť celkom problém u nás s tými policajtmi, pretože začínajú zastavovať, ale dokým nezjete na zadne, nemali by vám nič, ale no tak uvidíme. No toto tu už je trošku silnejšia sranda, 55 Ah a 104 V, neuveriteľná sila, ty kokos. Ja sa preradím za Stormby, nech sa vám páči, pretože máme aj ND filter, napíš dole, či sa ti to páči viacej takto. Ten Stormby vyzerá ako full motorka, keď som ho prvýkrát videl, tak mi prišiel väčší a teraz jak ideme, už sa mi to začína podobať, to je vždycky tak, ten prvý dojem, máte vždycky pocit, že to je väčšie, aj keď som kupoval Surona na začiatku, tak tiež som ho videl prvé a mi prišiel strašne obrovitánsky, proste, že wow. No a teraz už keď na ňom chodím nejaký ten dlhší čas, tak už príde menší a menší. Zmenšuje sa a zmenšuje. Nejaký ho máš malý. That's what she said. Videl som, že za nami už nesú. Opa! On má väčšiu silu, on dokáže ísť dlhšie na zadnom, zase ja musím viacej klopiť dozadu, aby som mohol aj brzdiť, ale cí kokos, sila, veľká sila. Smerovka doprava noha. Má na ňom aj značku, ja sa ani nečudujem, pretože u nás to začína byť väčší a väčší problém. Ale nevie brzdiť. Fakt, a čo mi spadlo? Opa, môj alarm. No nič, alarmikos odložíme do kapsy a pokračujeme ďalej v jazde. Dobre, tu nás mu obchám a ideme ďalej. Padol mi alarm zo spodu, som musel sa po neho vrátiť. Ale ty nevieš, že Willičko brzdiť. Hej, toto chápem. Ja nepotrebuješ veľmi brzdiť tým, že máš ten akože... Regen. Dobíjanie baterky. More. Prčic. Pôjdeš núka. That's what she said, no. Som ready. Začína mať čím ďalej, tým viac strach z toho chodiť takýmto agresívnejším štýlom. Rýchlosť by nebola až taký problém, ale tie wheelíčka, neviem prečo tie wheelíčka sú tak strašne zakázané. Prečo tak letíš? Ten Suron robí teraz momentálne veľké lákanie na môj kanál, čo sa mi veľmi páči. To znamená, že ja sa chcem tomu Suronu aj odvďačiť. Aj sa k nemu sa snažím tak chovať, furt ho robím, furt ho mažem. Hore dole, treba sa o to starať, ako by to bolo vaše, presne tak. Smerovečka doprava, ja smerovečky nemám, takže dávam nožku doprava. Hopa! Tým, že mám drapaky, nemôžem sa tak veľmi nakláňať, to znamená, že sa musím celým telom nahnúť doprava doľava. Máme pripravené videjko už aj na pedály na Suron, čo by mi mali spraviť to, že to bude ako bicykel. Opa! Krása, krásne stroje. Kokos, a hlavne aký je nádherný. Sa mi páči, že to má zladené tiež do toho žlta, ak mám ja kolesa tiež do žlta trošku. Krásne to sú stroje! Krásne to sú stroje, dokým to nebudú policajti. Oni ti nepovedia, že je krásne, oni ti povedia, že zmizni domov. Ježišmaria, hlavne jak rýchlo dokáže ísť na tom Storm Beachku, je to X, to je vlastne tá last posledná, najsilnejšia, ktorú môžeš mať a to je presne toto. Ty kokos, a ten motor tam dole. Počkaj, jak to bolo? Takto po bočných uličkách podľa mňa najlepšie. Budeme musieť prestať chodiť po hlavných cestách na zadných a hlavne zbytočne netrigrovať políciu úplne zbytočne. To znamená, že začneme chodiť takéto
Krásne cestičky. Wow, pekný skočík. Takéto figle na tých cestách, ako si spríjemniť tú jazdu proste. Kokos, to je ťažké. To je nezvyk. Koľko? 130 kg. Ty vole, z toho vrchu, jak vyzerá. Ty kokos. Tak toto, ale už je motorka, no. Na toto už sa asi niekdy hovoríš pri policajtov, že bicykel. To bicykel, pani policajti. Ty kokos. Tu nám máte tiež prevod, že ide z reťaze na reťaz, nie na remeň, pretože remeň by to tiež rozbilo totálne. Nejako zvyčajne, čo kontrolery máte vpredu, tento tu na to má vodorovne v strede, pod batériou, nad motorom. Neuveriteľný stroj, ty kokos. To už je sakra hodnotná motorka. No, len takto pre nedorozumenie, tu máme 2020, toto je štvorka? To tak nejde, kámo. Tu je niečo dožubané. Takže 2022, 2024. A ja mám 2020, to znamená o 2 presne. 2, 4, 6. Ježiš. Ty kokos. Celkom on nebrzdí. Ja nemám brzdy. Kamo, ja som skoro auto nabil, ty šurak. Ty kokos, a to keby som spálil z zbrane, kokos. Ale konečne tu máte zvuk. Aha. Len normálne, hej, to není tamto. Čiže to vie vyhodiť. To sa od teba aj brzdia. Ježe, no tak ja sa o neho starám ako môjho milášika. To je môj milášik. Si kokos. Jaké tu máš mody? Čo sa tu na vlastne deje? Máš tu Eko, Aha, potom máš Daily, kde máš trakčnú, potom máš Sport a potom máš tlačítko Turbo, tam máš na 15 sekúnd úplne plný. Turbo sme mali aj my na onom. Jasné, tak to pomaličky. Takže už rovno len pridávaš a rovno ideš, ak na normálnom onom. Ty sa nepohneš, dokým tam nemáš ready, ale už tam máš ready, lebo držíš brzdu. Kamo. Si kokos, aké to je vysoké! A jak to hlavne zjape, si kokos, oproti Suronu, akože malému Lightbeachku, tak myslím, pretože aj toto tu je Suron. No, fullka na Eko. 40 km za ňou, cikos, dobre to, ale kričí to riadne. Ale ten tork toho má. Responsívna throttle, to je klasika pri Surone. Falcon napríklad nemá až takú responsívnu tú throttle. Dáme si to na stred, to je trošku silnejší mod. OK. Slušné, OK. Ale cikokos, aké to je obrovitánske, hlavne si prídem strašne vysoko. Úplne som vysoký, cikokos. Ty vole. Ježišmária, to je trampolína. Ježiš, ja som na trampolíne. OK, takže teraz máme na šport. Si kokos, to zrýchlenie na tom športe. To čo bolo? Tak toto je extrém. Wow, to zrýchlenie na tom športe je, že chore. Si kokos, ak mi normálne zatiahlo oči späť. Ale dobre, to zrýchlenie je akože sexy. OK, takže dávame posledný, najsilnejší mód a to je vlastne turbo na 15 sekúnd. Takže klikám turbo 3, 2, 1 teraz. Je tam turbo. Cítiť, že to je turbo. Čebe šibe. Wow. Ty kokos, tak toto je statočné, toto je, že monštruózne, ty kokos, normálne nové slova. Smekam, lebo toto je chore, toto je wow. A to turbo, ty kokos, cítiť. Ty dáš to turbo a to reálne, že ty... Nič a letí. Akože fakt, že má to tú silu. A hlavne, že by to nemalo tú silu, pretože 104 V, 55 Ah, neuveriteľná sila, cikakos. Keď si zoberiem, že vieš, že Lightbeachko má 66 V a už to je, že agresívne a sem má, že 104, tak to je normálne laťka, už keby len laťka. Cikakos, ale nádherný je. Takéto rýchle zrovnanie si. Ale dĺžkovo není, že dlhší. A hlavne to vždycky ten prvý feel ti robí to, že je obrovitánsky, vieš. Ale tie plasty bočné sú. Wow. No, takže to sa štvorka, ktorá má sound efekt. No s týmito Suronami niečo je, lebo nechcú ísť. Ale tak to si myslím, že to by si už musel znova investovať a kúpiť nový motor, nové diely na to, aby fungoval ešte lepšie, pretože tu dám plnú a to sú len sound efekty. Tento Suron je proste sound efekt samo sebe proste. Ale... Willičko na tom dám, sranda na tom je, to je hlavné. No 2002, ktorá ježišmaria, ona tiež, no nechce sa jej. Niečo s nimi je a má taký tvrdý podvozok. Ja som na zemi, aj keď nie som na zemi. Tu keby vám kamarát povedal, že floor is lava, tá by ste už spálení, pretože toto tu je, že zem. To je také tvrdé, že to je zem. Predme vidly sa vôbec nehybú. A hop. Ježiš, aha, malý motorkár. Ty si frajer. Daj na to. Dobrý.
A teraz zistím, že som mal nastavený mikrofón. Čo už? To budem musieť stišovať, uvidíme. Ale to tými editami sa vyhráva. Ježišmarja, Podľa mňa dlho sedíš za tým kompom a... ja za videom dokážem sedieť cez 10 hodín, niekedy aj 3 dní. Je to veľa času, no hlavne keď dajme tomu, že 4 hodiny zaberov a zo 4 hodín 10 minút. Krásny deň ti prajem. Díky, že kúkáš, dúfam, že sa páči všetko. Som zvedavý, či z tohto tiež čo bude. Pozor na chlapca, ide. Čauko. Pekný deň. Viete, a to je presne ten problém, že keby som si kúpil, že Stormby, tak ho nemôžem naložiť si napríklad na auto. Na Instagrame ste tiež mohli vidieť, ako som ho mal naložený oficiálne prvýkrát. Drží, je tam, drží. To znamená, že ja chcem ostať na veľmi dlhú dobu na Lightbeachku, ale chcem upgradeovať, to znamená nový kontroler, nový motor, nová batéria. Kto nevidel minulé videjko, tak v minulém videjku sme presne stretli Lightbeachko, ktoré bolo tak upgradenuté, že bolo 25 kW, čo je choroba silná. Začína byť nevýhodné si kúpiť Suron, pretože za Suron vám vraj môžu aj zobrať vodičák, čo je u nás extrém. No nič, ja ti krásne pekne ďakujem, že si tu nabol. Jediné čo, aby si užil tento deň naplno, jak vždycky. Písomky už nepíšete, pretože už sú letné prázdniny. Dúfam, že si užívate každý jeden deň letných prázdnin. Ďakujem vám, že tu nás ste. Nezabudnite pasnúť like a odber. Začínajú byť problémy, ale tie problémy budeme riešiť. Nebudeme riešiť, budeme ich obchádzať, tak ako nás to škola naučila. Nič, už budem ticho, lebo zase vás tu budem nadzovať na také zlé veci. Majte sa. Čaute, díky moc.